Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky pokračuje v príprave adresnej pomoci obyvateľom v súvislosti s vysokými cenami energií. Cieľom rezortu je zabezpečiť, aby sa pomoc dostala skutočne do domácností, ktoré to naozaj potrebujú. A to bez zbytočnej administratívnej záťaže a bez návštev príslušných úradov. Za týmto cieľom sa pripravuje automatizovaný systém, ktorý zozbiera vaše dáta a spracuje už od súčasnosti existujúcich štátnych registrov občanov. Čiže štát tieto údaje už má. Samozrejme, pri tej najvyššej ochrane vašich dát, uviedla Denisa Sáková. Neviem, prečo mi práve napadla v súvislosti s ochranou vašich osobných údajoch karanténa počas covidu. Zákon číslo 71 z roku 2025, zbierka zákona o poskytovaní osobných údajoch o domácnostiach a príjmov za účelom adresnej energopomoci. Tento zákon schválila vláda 3. apríla 2025. Paragrafom 3 v znení tohto zákona znamená, že orgány verejnej moci, ktoré spravujú registre obyvateľstva, budú povinné na výzvu Ministerstva hospodárstva odovzdať vaše osobné údaje. Je to príkaz a jedná sa najmä o údaje z registra katastra nehnuteľností, napríklad do sociálnej poisťovny, z finančnej správy, od správcov bytov, od dodávateľov energií a podobne. V zákone v paragrafe 4 sa vymedzuje rozsah poskytovaných údajov. Osoby podľa paragrafu 3 odstavec 1 sú povinné poskytovať údaje o bytoch a domoch podľa paragrafu 3 odstavec 3 písmena A v rozsahu kraj, okres, obec, časť obce, ulica, súpisné číslo, orientačné číslo, znak orientačného čísla, číslo bytu, podlažie, rodné číslo vlastníka nehnuteľnosti, výmera bytu alebo domu, druh nehnuteľnosti, údaje podľa paragrafu 3 odstavec 3 písmena B v rozsahu meno, priezvisko, akademický titul, rodné priezvisko, rodné číslo, dátum narodenia, miesto narodenia, okres narodenia, štátna príslušnosť, pohlavie, rodinný stav, trvalý pobyt, dátum prihlásenia a skončenia trvalého pobytu, okres, obec, čas obce, ulica, orientačné číslo, súpisné číslo, číslo bytu. Údaje o rodinnom vzťahu. Údaje o konečných užívateľov výhod podľa paragrafu 3 odstavec 3 písmena C v rozsahu. Rodné číslo, meno, priezvisko, údaje o všetkých evidovaných príjmoch členení podľa jednotlivých druhov príjmov v paragrafe 3 odstavec 3 písmeno D v rozsahu, druh príjmu, výška príjmu, údaje o všetkých vyplácaných dávok členení podľa jednotlivých druhov dávok a údaje o všetkých vyplácaných dôchodkov zo starobného dôchodkového sporenia podľa paragrafu 3 odstavec 3 písmeno E v rozsahu rodné číslo, meno, priezvisko, druh dávky alebo dôchodku, výška dávky alebo dôchodku, údaje o príspevkách informačného systému podľa paragrafu 3 odstavec 3 písmeno G, výška dávky alebo príspevku, údaje o vyplácaných rôznych príspevkoch členení podľa jednotlivých druhov príspevkov podľa paragrafu 3 odstavec 3 písmeno H, adresa odberného miesta, meno, priezvisko, dátum vlastníka odberného miesta, spotreba, cena za spotrebovanú komoditu, blá, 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 blá. Nejdem to tu všetko čítať. Ak máte záujem, pozrite si to v danom zákone. Už mi tu naozaj chýba len číslo topánok a veľkosť spodného prádla. Údaje podľa tohto zákona sa poskytujú na účely zhromažďovania, spracovania o osobách, ktoré tvoria spoločnú domácnosť a o ich príjmoch. Ak si teda občan nepraje, aby Ministerstvo hospodárstva dostalo súhrne všetky jeho osobné údaje, môže tak urobiť do 30.4.2025. Vo znamení uvedie svoje meno, priezvisko, dátum narodenia, rodné číslo a bydlisko. Na stránke Ministerstva hospodárstva nájdete vzorový formulár, ktorý si vyplníte, vlastnoručne podpíšete a pošlete doporučenie na adresu Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky, oddelenie výkonu mimoriadnych opatrení, Mlynské Nivy 44/A, 82715, Bratislava 212. V prípade, že chcete využiť formu elektronického formulára, je to možné na podateľný cez stránku slovensko.sk, kde si vyhľadáte všeobecnú agendu, pridáte Ministerstvo hospodárstva a pripojíte toto
tlačivo. Je však potrebné ho podpísať zaručeným elektronickým podpisom, napríklad pomocou vydaného, aktivovaného elektronického občianskeho preukazu. Na telefonický alebo mailový nesúhlas a po tomto dátume sa neprihliada. Tieto údaje sa uchovávajú na Ministerstve hospodárstva po dobu 1 roka. Čiže tak, ako sme zvyknutí, že daňové priznania treba podať do 31. marca daného roku o príjme, tak treba si zapamätať aj túto skutočnosť, že do 30. apríla daného roku treba vyjadriť svoj nesúhlas a k tým samozrejme nesúhlasiť. Zákon ešte nie je kompletný, bude doplnený. Totižto nenašiel sa nikto múdry, kto by prišiel s schémou, podľa ktorej bude sa adresne vyplácať pomoc obyvateľom, ktorí by sa mohli ocitnúť v energetickej chudobe.